Dávno, pradávno, v malom, ale bohatstvom preslávenom kráľovstve žil mladý princ. Mal rád vedu a umenie. Bol rád obklopený múdrymi knihami a krásnymi predmetmi. Mal veľmi rád aj kvety, zvieratá a vtáčiky. Vo svojej záhrade pestoval ruže nezvyčajnej krásy a vône. Mal v nej aj prekrásne spievajúceho Slávika. Mladý princ sa vášnivo zaľúbil do princeznej zo susedného kráľovstva. Rád by si ju vzal za ženu a predlho premýšľal, ako jej má vyjadriť svoj vrúcny cit. Napokon sa rozhodol, že princeznu obdaruje najnádhernejšími darmi, aké jej len môže dať. Preto odrezal ruže neobyčajnej krásy a vône a uväznil do klietky čarovne spievajúceho Slávika. Tieto vzácne dary vložil do ozdobnej škatule a prikázal svojmu sluhovi, aby ich zaniesol do susedného kráľovstva a odovzdal ich princeznej so slovami, že to sú dary lásky, ktorými chce jeho pán prejaviť svoje city. Sluha predstúpil pred princeznu a jej otca, cisára. Odovzdal dary a povedal prejav, v ktorom vychvaľoval múdrosť, dobrotu a vrúcne city svojho pána k princeznej. Ona sa však sluhovi vysmiala a povedala, že dary sa jej vôbec nepáčia, lebo vtáčik je sivý, ruža má omamnú vôňu. Pobúrilo ju aj to, že princ jej poslal skutočnú rúžu a živého Slávika. Myslela si totiž, že naozaj krásne sú len umelé kvety a vtáci majú byť na slobode. Keď sa o tom múdry princ dozvedel, zišla mu na veľmi vtipná myšlienka. Preobliekol sa do šiat tuláka a vybral sa do susedného kráľovstva. Tam, nikým nepoznaný, požiadal panovníka o nejakú službu. Keďže vyzeral ako z obyčajného ľudu, kráľ sa rozhodol, že bude pastierom svíň. Princa vôbec nemrzelo, že dostal takú špinavú a ťažkú robotu. Každý deň krmil tučné prasiatka a upratoval im dvor. Zvrtal sa od cvitu do mrku a vôbec sa nežaloval na svoj ťažký údel. Hoci bol ešte mladý, vedel, že nejaká práca nie je hanbou, keď sa vykonáva poriadne a svedomito. Vo voľnom čase vyrábal múdry princ čarovný hrniec so zvončekmi. Hrniec nielen vyhrával melódie do skoku, ale keď sa v ňom varila voda, bolo cítiť vône jedál, ktoré sa varili vo všetkých kuchyniach kráľovstva. Keď sa k princeznej dostala správa, že pastier svín zhotovil čarovný hrniec, ktorý ponúka toľko zaujímavých noviniek, i hneď sa jej zažiadalo kúpiť si ho. Pastier svíň si žiadal ako náhradu za hrniec 10 boskov. Princezná sa najprv napajedila a bránila, no potom navrhla, aby ju v boskávaní pastiera svíň zastúpila jedna z komorných. Ale tak veľmi túžila mať čarovný hrniec, až napokon podľahla a zakrytá prikryvkou, ktorú držali komorné, dala pastierovi svíň 10 boskov. O nejaký čas princ, pastier svíň, vystrúhal čarovnú píšťalku. Dali sa na nej zahrať všetky melódie a jej hlas bol taký krásny, že ešte aj ťarbavé svine tancovali a radosne pokrochkávali, keď počuli hrajúceho pastiera svíň. Raz začula tú hudbu princezná a prirodzene
zatúžila mať čarovný nástroj. Tak sa vybrala so svojimi komornými k princovi, pastierovi svíň, kúpiť si od neho píšťalku s čarovným hlasom. Princ vyhlásil, že tento nezvyčajný nástroj predá za 100 boskov, ktoré príjme iba od princeznej. Nazlostená princezná chcela odísť, ale tak veľmi túžila mať čarovnú píšťalku, že nakoniec sa rozhodla dať pastierovi svíň toľko boskov, koľko si žiadal. Keď boskávala princa, za prikryvkou, ktorú držali komorné, zazrel ich otec, cisár, a veľmi sa nahneval. Vyhnal dceru z paláca a prikázal, aby bývala s pastierom svíň v jeho chalupe na svínskom dvore. Rozosmiatý princ, pastier svíň, šťastný, že cisár tak prikázal, odviedol princeznú do chudobnej chalúpky. Ona však nechcela ísť. Prelievala slzy, lebo si nepredstavovala, že prežije život po boku pastiera. Bola vychovaná v hojnosti, blahobite a obávala sa, že nikdy nezvládne ťažkosti tvrdého života. Úpenlivo prosila otca, cisára, o zľutovanie a zmenu príkazu, ale on sa nedal uprosíkať. Princezná, oblečená do parádnych šiat, sedela v chalupe pastiera a trpko plakala. Nevedela, čo robiť. Nevedela variť, prať, upratovať, ani ako sa bude starať o prasiatka. Nevedela, aký bude jej ďalší život s tým čudným pastierom, ktorý sa navyše na dovršenie všetkého kam si stratil. Keď sa o nejaký čas ukázal, princezná onemela od nadšenia. Pastier svíň sa premenil na krásneho princa. Objavil sa na chvíľu, no na nešťastie sa v zápätí znovu kam si stratil. Napokon ho uvidela usmiatého aj s korunou na hlave. Vtedy pochopila, kým v skutočnosti bol, a pochopila aj svoju hlúposť. Princ jej neľútostne pripomenul, že odmietla jeho dary srdca, ružu nezvyčajnej vône a krásy a čarovne spievajúceho slávika a platila boskami za oveľa menej cenné hračky. Povedal, že nechce takú nemúdru ženu, ktorá si nevie ceniť to, čo je naozaj hodnotné a z lásky. Tak bola princezná kruto potrestaná za svoju prázdnotu a hlúposť.